prirodzené zväčšenie môj. Nádherná robota. Dnes tu máme deň 5. a ja som sa konečne mohla celá osprškovať. Takto vyzerajú ránky, hej, už sú úplne, že super. A idem prvýkrát ukázať Oliverovi moje prsia. Ja som ich teraz videla a vyzerajú podľa mňa, že dokonale. Tak ideme pozrieť na Oliverovú reakciu. Zatvor oči. A to sa môžeme dotknúť? Hej. Fakt? Hej. Jaj. Dobre? Ale sú tu bomby. Ale pekné, nie? Bomby. A to ešte budeš musieť nastúpiť. Hej. A nemôžem ti ich ja len tak držať celý čas. Nie. Pekné? Pána. Super sú. Čiže nevyzerá to akože jak umelecký, vieš. Že? A teraz máš... No. Dobre, stačí. No čaute.